Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Takto pred 4 rokmi e, prišiel jeden človek e, do vedenia Slovenskej ligy hokejovej a tu v štúdiu nám hovoril, že si trúfa na to, že sa bude zvyšovať nielen návštevnosť, ale aj všetky marketingové aktivity okolo slovenského hokeja tak, aby e, bolo v hokeji viac peňazí a teda v konečnom dôsledku aj viac kvality. Ten človek tu teraz po štyroch rokoch sedí a sedí tu z dvoch dôvodov. Jednak preto, že je pred nami, sú pred nami majstrovstvá sveta v hokeji, ktoré trocha s našou ligou súvisia. A jednak preto, že deň pred týmto natáčaním sa skončila, skončil ďalší ročník hokejovej ligy. A poviem jednu takú zaujímavú vec. Tesne predtým, než sme začali, som sa pýtal nášho štábu ľudí, ktorí niektorí nie sú veľmi hokejoví, že či vedia, kto je majster ligy tak väčšina vedela, a polovica vedela, že to bolo včera, a, a dokonca vedeli, že to bol piaty zápas. Tak tá prvá moja otázka, že tým hostom je Richard Lindner, a um, teda už len z tejto malej vzorky tu v štúdiu sa mi zdá, že tá poznateľnosť hokejovej ligy, že to sa ti celkom za tie 4 roky podarilo. Hovoria o tom aj čísla, alebo táto naša vzorka je taká milná. A hovoria o tom aj čísla. Takto v prvom rade by som povedal to, že ďakujem za to za to ocenenie, ako ja som rád, že, že to tak aj ja, ty ako subjektívne cítiš a, a, ale je to ako, že je to práca samozrejme celého môjho tímu, ale na konci dňa je to práca jednotlivých klubov. A, a ja už prakticky je to nadstavené tak, že, že tú športovú prácu a tú to to body, to vytvárajú vlastne tie kluby. No a ja na základe tej práce, ja tomu dávam trošku šlahačku, trošku nejaké, nejaké čačky, čačky, mačky, jasné. No a snažím sa to ako celok potom nejakým spôsobom zobchodovať a hlavne aj teda komunikovať tak a dostávať do médií takým spôsobom, aby sa stalo vlastne to, že, že dlhodobo, keď sa to proste opakuje a ukazuje, aby si, a aby si tá verejnosť a tí fanúšikovia na to nejak z, z, zvykli a, a vnímali to nielen vedomé, ale aj podvedome. A to už je samozrejme ten dlhodobejší akože, proces. No a keď vychádzame na tie ako keby faktické veci, tak a jedna vec, samozrejme sú, sú, sú dve také základné ukazovatele, jedna je návštevnosť a druhá je sledovanosť televízna tak samozrejme s tou naštevnosťou a je to veľmi relatívne, pretože dnes napríklad, alebo poslednú sezónu sme mali a už aj dvoch zahraničných účastníkov, bolo nás o dva kluby viacej, to znamená, že tie celkové čísla sa, bolo viacej zápasov, aj, aj plev bolo teda, bolo veľmi vyrovnané, to znamená, že sa odohralo toho viacej, takže keby sme celkovo sme predali oveľa, oveľa viacej listkov, za túto sezónu bolo to cez 424, 724 tisíc, čo je, čo je ako už veľmi zaujímavé číslo. Ale, ale musím povedať, že priemer základnej časti nám oproti minulej sezóne klesol. A to bolo ale z objektívnych dôvodov. Jeden dôvod bol, že sme museli absolútne deformovať náš hrací kalendár kvôli majstrovstvám sveta. Čo sme samozrejme, nie že neradi, ale čo sme urobili. Z logických dôvodov, pretože naozaj ja prispôsobiť veci k na sveta, ktoré sú raz za niekoľko veľa rokov, je, je, ak je to potrebné, tak to treba spraviť. Takže sme hrali veľmi veľmi veľa zápasov v strede týždňa, čo nie sú celkom v rámci toho sociálneho návyku našich fanúšikov úplne optimálne. No a potom samozrejme sme mali dva nové zahraničné týmy, ktoré, jeden z nich je, je veľmi nový tým a a tam uh, bolo zrejme, že tie, tu na, ten náš priemer nemôžu, uh, nemôžu ešte, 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 ani dobiehať. Takže, takže celkovo, celkovo a uh, tieto čísla boli na jednej strane samozrejme uh, v rámci praja riskov a rekord, ale v rámci priemernej našej, keď hovoríme o základnej časti, tak, uh, tak tam bol uh, malý pokles. Uh, Televízne čísla boli výborné, Opäť sme rástli aj v základnej časti, aj v play-off. A, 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 takže v tomto smysle je to, je to fajn a je to, mm, je to a, ako keby preukázateľné to, čo sa domnívame, že, že ľudia pociťujú. Čo je ale podstatné na tej, na tej ako keby vedomosti a aj vernosti toho, toho produktu a tej, tej našej najvyššej hokejovej ligy je, že, že ono sa to... Ono sa to možno, možno nezdá, ale často sa rozprávame, alebo často ja rozprávam o tom ako je veľmi dôležité organizovať tie sprievodné akcie. A tie sprievodné akcie to je práve taká vec, že tá akcia trvá jeden víkend. Ako to, je, to sú 2-3 dní. Dva tri dní a ono to piatok začne, nedelu skončí aj vybavené. Takže A ale alebo... napríklad, ako bol Winter Classic tento rok, ale o tom Winter Classicu sa, potom sa rozpráva pred tým 4 mesiace a potom 2 mesiace, samozrejme. Takže na základe takejto platformy ty vieš dostať medzi tých ľudí veľa tém, o ktorých sa môžu o ktorých sa môžu a pri kavičke, pri, privinku vinku alebo pri obede, pri večeri rozprávať a, a cez ktorý vlastne ty tú identitu toho, toho celého, celého, vlastne buduješ. Takže v tomto zmysle, v tomto zmysle ten, pokrok, a ten pokrok je obrovský, a čo berem úplne ako, na čo som najviac hrdý. Jedna vec je samozrejme ten, ten záujem, ale... Ale druhá vec je, to, čo nie je vidno celkom zvonku, a to je vlastne to vnútorné fungovanie. Ja keď som vlastne prišiel pred rokmi do, do ligy, tak, tak veci, veci, fungovali v princípe tak a na to si veľmi dobre ešte pamätáme. Že a že chalani kluby ustávali, dlhý, ja, tak. výplaty, kluby boli, boli uh, zadlžené, nám na prhokej chodili samé exekúcie, uh, ktoré, sme, ktoré, sme, samozrejme riešili a, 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 tá disciplína finančná bola, bola veľmi, uh, veľmi zlá. Ale vychádzala z tej celkovej situácie a, a za tie 4 roky vlastne sa stalo to, že, že my dnes vlastne tému, že by, že by vyplaty chalani nedostávali alebo že by, že by k nám už neprišla exekúcia na, na, ako z, z žiadneho klubu na, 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 na prohokej už hadám, hadám dva roky, takže ako je to, čiže... akože tieto, tieto, tieto veci, ktoré vytvárajú tú stabilitu dovnútra, tak sa nám podarilo nadstaviť, i keď to bolo v jednom, dvoch momentoch veľmi bolestivé, kedy sme vlastne museli a, a Skalicu Martin a vylúčiť z ligy a vtedy Koľo. to zabolelo. Ja som bol ten najhorší človek na svete a dnes a o dva roky neskôr vidíme, ako Martin je vo fantastickej pozícii a už urobiť ten posledný kroček a vrátiť sa späť v úplne inej kondícii, ako, ako a bol pred dvoma rokmi. A, Vieme, že Skalica tiež uh, už uh, sa netrápi s tými, uh, tými problémami, ktoré má. Takže ako, no, za tie 4 roky sa to strašne veľa stalo. Čiže, čiže tie dlhy voči hráčom a vôbec zadržené z klubu je, len, je už teraz len u nás v Slovane, čo? <laughs> to, to ja, to ja, ja tú informáciu priamo oficiálnu nemám, ale ako ale z toho, čo sa hovorí, je to asi pravdepodobné. No, e, včera, dnes je streda, včera v útorok, e, sa hokejová najvyššia liga skončila. Majstrom je Bystrica, porazeným, ale na druhom mieste je Nitra. som ťa tam videl na tom štadióne, odozdával si aj zlatú hokejku, aj či, ak sa to Korčul. Bola, Korčulu a aj samotný ten pohár. E, taký, najprv iba taký úplne kratučký základný dojem z toho finále. A v finále bolo, boli skvelé zápasy, neskutočné zápasy, boli, boli veľmi vyrovnané prakticky do posledného zápasu a boli všetky predchádzajúce, sa rozhodovali v poslednej minúte, takže, takže v tomto zmysle to beriem ako neskutočnú reklamu na ligu a fantastické divadlo. Na druhú stranu, ako ja vždy tak ako v zákulisí srandujem, alebo teda tak no, ako podripujem tie oba zúčastnené kluby, keď hovorím, že tý, ako, ak mi chcú dať darček, tak sedem zápasov. <laughs> ale toto samozrejme, to je len taká sranda. No a tak odohralo sa a 5 zápasov a na prvý pohľad výsledok 4-1, ale, ale, myslím, že tie zápasy naozaj boli, boli a hodné finále typ spory Ligy. Ja som pozeral, hoci ja som ten, ten z toho tábora, ktorý hovorí, že Slovan má byť v KHL, lebo to je iný level hokeja, ale teraz hovorím, že ja som pozeral to play-off aj tie prvé kola. Pamätám si na výborný hokej medzi Trenčinom mm. a Nitrou. Skláce. Aj teda troška tvrdý, až troška moc, ale výborný. Aj viaceré ďalšie tie série sa mi zdali, že fakt, že nebolo to... Kedysi, keď som pozeral našu ligu a Českú ligu, tak som videl, že obrovský rozdiel. A dneska sa mi niektoré tie série fakt, že páčili, však som ich normálne, že pozeral, hoci však ešte ďaleko bolo do finále play Čiže taký môj celkový dojem je, že to play-off bol celkom dobrý hokej. Tvoj? Ten hokej je skvelý a z toho titulu, že mne sa páči, ako naše slovenské kluby, alebo teda ligové kluby, sa snažia ísť do takej živelnosti. To znamená, že snažia sa naozaj pracovať s tým, aby, tie, aby, aby tí hráči, aby ten hokej bol rýchly, aby nebol príliš pretaktizovaný, aby tam sa... Kluby zistili, že sú oveľa úspešnejšie, či už to v rámci prezentácie toho produktu k svojim fanúšikom. Fanúšikovia majú oveľa radšej, keď sa hrá proste agresívne hore-dole. A, a aj keď sa prehrá, tak vidíme, že vytlieskajú a, a, a páči sa im to. Fanošik hokejový slovenský moc dobre nerozumie tomu, že keď, keď sa čaká a i keď sa vyhrá, tak, tak proste sa mu to nepáči. A toto napríklad niekde v okolí sa, sa, povedzme, aj na vyššej úrovni takýto hokej hrá, ale slovenské kluby sa naozaj vybrali touto cestou tej agresivity, tej tej veľkej aktivity, toho napadania a toho, takéhoto toho, hokeja hore-dole, čo je veľmi atraktívne a preto si myslím, že dnes, aj keď sa teda prepínajú tie, tie televízne programy, tak keď vidíš proste ten, ten typ lígový hokej, tak tým, ako je to rýchle a živelné, tak to, tak to aj tak na prvý pohľad veľmi dobre vyzerá. To trocha súvisí aj s tým, aký, akou cestou sa vybrala reprezentácia, a teda so štýlom... Craiga Ramseyho, lebo niekde som čítal, že Bystrica, majster ligy, vlastne hrá tým štýlom. Je to tak? Um, to je taká sranda, lebo uh, oveľa viac než kedykoľvek predtým sa mi zdá, že, že jednotlivé kluby, ale aj reprezentačné výbery, či už to ide o Ramseyho Ačko, ale aj 20, 18 a tak ďalej, Viac a viac ako keby obkúkávajú a snažia sa. Nie je to možno ani tak vedomé, ako keby organizované, ako to proste ten hokej už si to vyžaduje a každý už tak pozera, obkúkáva, čo robí, povedzme, a ja neviem, Trenčín sa pozrie, čo robí Bystrica, Nitra sa pozrie, čo robí Trenčín, ja neviem, kto zvolen sa pozrie, čo robí Nitra. Každý, a každý sa chce z tých dobrých vecí poučiť, ale aj z tých, ktoré celkom dobre nefungujú. A ono to vlastne, tento trend vytvára to, že, že ten, ten imič toho hokeja sa dosť zjednocuje. Tak, jak bolo úplne jednoznačné ešte pred pár rokmi, že Bystrica hrála úplne taký ten svojský hokej v porovnaní s tým takým tradičným slovenským, tak teraz už sa to ako keby... Nie ako keby, ale on sa to dosť zjednocuje a je to práve tým, že, že tá analýza tých jednotlivých herných prejavov oni si to proste veľmi dobre vyhodnocujú. A teraz tým, že sme mali aj tie vlastne maďarské kluby a tam je ten rukopis tiež také tej Severnej Ameriky dosť výrazný, tak aj táto konfrontácia, ja už som, ja už som videl, ako, ako kluby komunikovali a už, a už obkukávali niektoré veci, či už to maďarské od nás, alebo my od maďarských, tak, tak toto, toto vytvára ten taký jednotný dojem, ako ty hovoríš. No, to, to je zaujímavá vec tento rok. Experiment? Experiment asi nie. Proste išli ste do toho, že v slovenskej lige hrajú dva, dve maďarské, dva maďarské kluby. Na prvý pohľad, pred pár rokmi, keby sa to povedalo, tak by sa povedalo, že to je úplná blbosť, ak nebudeme hrať s maďarmi, ktorí nevedia hrať hokej. Medzi tým sme párkrát aj s Maďarskom prehrali na reprezentačnej úrovni, ale hlavne sme zistili, že Maďarsko investuje do hokeja, má dobré haly, má, má kluby, má, má teda výchovu detí. Ako dopadol ten experiment? My sme vlastne po... To bolo 2,5 ročná príprava na, na tento krok a, a v princípe išlo o to, že, že snažili sme sa trošku... Hovoríme vždy o slovenskom a hokej je tak globálny a my sme ostali takí dosť uzavretí ako v istom momente a, a hľadali sme teda riešenie, ako aj po tej, a, už tu máme zahraničných tréner, už tu máme zahraničných hráčov, to znamená, že už ten mix sa vytvára, tá konfrontácia a to predávanie tých informácií ale aj na tej klubovej úrovni tá medzinárodná konfrontácia, bolo, bolo to veľmi lákavé, no a potom dva 2,5 ročnej príprave sme teda prešli e, k tomu kroku, že naozaj sme a, tie dva maďarské týmy a do tej, do tej ligy zakomponovali a, a výsledok, ja neviem, asi, asi aj sám cíti, že, že, že na začiatku bolo veľa ako keby otáznikov, veľa takých, takých rozpakov. Dnes prakticky nikto už tu oprávnenosť toho kroku ani, ani nespochybňuje. Už sa iba rozmýšľa a, a sleduje a každý rozršá nad tým, že teda ak ten deal, ktorý máme teraz rozrokovaný, smeruje to k dohode na ďalšie dva roky tak dohodneme, tak, že, že kam vlastne, ešte. ako sa budú tie maďarské týmy vlastne pohybovať v rámci tej tabulky, pretože začali v jednom veľkom šoku a postupne, ak sa udomacňovali v tej lige, tak postupne sa zlepšovali. Takže, takže ja by som aj nebol prekvapený, keby sa, keby sa im podarilo v nasledujúcej sezóne ešte, ešte hrať vyššie, vyššie priečky ako, te, ako tento rok. A, u nás na Slovensku, samozrejme, že tá téma, že, že, že Maďarsko je vnímané hokejovo, ako samozrejme v tej hierarchii, nižšie. No ale ako keby sme sa na toto pozerali, tak potom Číňania nemôžu hrať v KHL, alebo v Kazachovia, alebo, alebo ktokoľvek takýto. To, to sa proste nevere v tom profi hokeji. Tá, ten región nerozhoduje, rozhoduje tá organizácia tej, toho klubu. Takže... V tomto zmysle je to pozbudzujúce a sme spokojní s tým, samozrejme, že, že vieme ešte veci vylepšovať a budeme vylepšovať, ale v princípe ten rok číslo 1. Bol, bol úspešný a aj na maďarskej strane, aj na našej slovenskej strane sme ho vyhodnotili ako, ako dobrý krok a je teda ten zámer pokračovať. Čo ešte, na čo by som chcel upozorniť, čo som hlavne teda pocítil teraz, po základnej časti sme mali nejaké európske stretnutia na, na úrovni európskych klubov a európskych líg a, a, a neskutočnú reklamu nám, nám maďarské týmy robia v zahraničí, ako, lebo keď sa, ak tá spolupráca vytvárala a dohadovala, tak predsa len na maďarskej strane s tým, že veľa pracovali s Zebelkou, s Rakúskou a nad, nadnárodnou ligou v jednom klube, tak stále sa to tak porovná, že no, oni sú takí nedôveryhodní, tí Slováci a oni to tam nemajú tú disciplínu. A, a teraz prešiel jeden vlastne ten ročník a toľko pozitívnych reakcií tá, ako tá naša liga. Taký imič, ako ja si vylepšila v rámci toho vnímania, toho medzinárodného... Že je vlastne medzinárodná, že, no? ako medzinárodne, Tým, že je medzinárodná, ale že aj niekto... Tak my sami o sebe, keď budeme hovoriť, že sme dobrí, tak ako jasné, tak niečo to hovorí, ale, ale nie je to také smerové. Keď to niekto o tebe povie, druhý. A, a tie tí, tí maďarské týmy, títo tí zahraniční účastníci nárobia aj skutočnú reklamu. A pri tom rozšírení o dva maďarské týmy, to končí? Alebo poškuluješ po. Polsku. My sme stále ako otvorení samozrejme tomu, aby sme, aby sme urobili aj ďalší krok. Čo môžem povedať je, že teraz sa budeme snažiť naozaj zastabilizovať tento formát a samozrejme, že komunikujem aj s, s polskými klubmi dvoma a komunikujeme aj s českými klubmi, ktoré nie sú v najvyššej teda extra lige. A plánujeme teda, už je to skoro isté, že budeme v budúcom roku, odohráme teda najskôr Vyšegradský pohár na takejto úrovni, že teda spolupráca už aj s Polskom a, a, Českom. A toto môže byť taký, taká, pred, taká príprava na možno nejaké potenciálne ďalšie rozširovanie. Ja dnes neviem povedať, to je, to je, strašne ešte ďaleko povedať, že či sa to podarí, ale minimálne robíme tú domácu lohu a celú tú prípravu tomu, aby sme tomu dali príležitosť. Teraz tým samotným hráčom. Počas toho roka, teraz by som to rozdelil na zahraničných a našich domácich hráčov. Tak najprv k zahraničným. Taká zaujímavá vec, že v zásade to nie sú takí tí hromotlci, ktorí prídu do Európy, jak to bývalo do Nemecka, takí vlastne bytkári, alebo nie, nie iba bytkári, ale takí proste siloví, že v Bystrici najmä, ale aj v Nitre v ďalších, to sú vlastne tí tvoriví hráči, že, že v Bystrici ten prvý útok, ktorý niekedy dával góly do prázdnej brány, bol veľmi sympatický, že hokejovým prejavom nie je tým, že sú nejakí siláci kanadskí. To je zhoda okolnosti, alebo tak si tie kluby vyberajú? Tak si vyberajú. To aj tak celý ten hokej vôbec na zeme góly proste takto sa uberá. A keď si pozrieš aj, aj NHL, pozrieš si, a pozrieš si elitné ako európske ligy, tak tak a, prvé, čo, a, čo, šikovný športový riaditeľ sa pýta na každého hráča, či je dobrý ako korčuliar. Dnes môže byť akýkoľvek šikovný hráč, môže byť chytrý, môže čokoľvek, môže byť výborný ako, ako personality, môže byť do kabiny. Ako... Hej, keď nevie, keď není dobrý, ale skvelý fakt korčuliar, ako to, ani, to sa už ani nerozprávajú ďalej. Tým je, tým je, vybavený. To znamená, že vlastne tí hráči musia byť v prvom rade ako veľmi ako rýchli. No a samozrejme s tou rýchlosťou súvisí aj to, že teda, keď je rýchly, tak je zväčša to je atletický typ a proste bude, ak teda sa dostal na tú úroveň toho profi hokeja, tak proste musí byť aj teda skôr šikovný, lebo keby bol hromotlk, tak, tak prakticky tá rýchlosť je mu na, na nič. Takže, takže ten, ten trend vôbec v svetovom hokeji je, že hráči musia byť oveľa rýchlejší, nemusia byť takí silní a musia byť musia byť pohotoví a, a, a rýchlosť je úplne to najpodstatnejšie. A s tým sú vyspovedané ta šikovnosť. Ešte jedna vec k tým zahraničným, že občas to tak je, že e, naši hráči, najmä mladí, sú draví všeličo, ale tie rozhodujúce chvíle, v prípade Bystrice, sa potom ukáže, že tí 3-4 a 4 kanadiania, Američania tam to rozhodnutie urobia. Ten, ten gol v tej presilovke mm. dajú, alebo proste tak e, to je dané skúsenosťou, alebo alebo čím to je dané, že oni sú tí rozhodujúci? Takto. Uh, Takto um, je, tak je to bežne v európskych ligách, že cudzinci musia byť ak je cudzinec, tak musí niečo viac, než tí domáci samozrejme priniesť na stôl v rámci toho výkonu. Takže logicky, ak príde na lámanie chleba, tak tí, ktorí sú najšikovnejší, by mali uh, tú zodpovednosť na seba zobrať. Čo sme však prechádzali v našej lige, je, že my sme si vyhodnocovali len, len, myslím, že je to dva týždne dozadu na kľúčové momenty, že, že koľko teda cudzincov v porovnaní so slovenskými hráčmi sa dostáva do presiloviek, do do posledných 30 sekúnd zápasu a tak ďalej. A my sme zrazu zistili, že tak ako sa to javí, pretože samozrejme ten cudzinec je taký akože výraznejší, tak, tak, ako je to, povedzme, že sme videli toho Fajeho s tým Aslenom v Bystrici, že boli takí výraznejší, ale celkovo sa dostáva do týchto záverečných momentov a stále viac slovenských hráčov v Slovenskej lige ako domácich hráčov ktorejkoľvek inej Európskej elitnej lige, čo je, čo je možno až na Fínsko, tam by som dal takú výnimku, a, čo, je, čo je veľmi dobré, a, ale ak by to tak aj celkom úplne nebolo, tak je to len logické, pretože naozaj ten zahraničný hráč tým, že on je ako pre, pre, športového riaditeľa slovenského alebo akéhokoľvek klubu priniesť zahraničného hráča je proste, to má niekoľko mnoho nevýhod oproti domácemu. To znamená, že, že oni vlastne, tí manažeri, prídu k tomu angažovaniu toho zahraničného, až keď nevie v tom malom markete tých slovenských hráčov taký typ hráča proste zohnať, no tak siahne po zahraničnom. No a to už aby sa to oplatilo tej veľa energie, toho scoutingu, toho, toho logistického zariadovania toho, samozrejme tam sú ekonomické, ešte legislatívne, akože bariéry všelijaké, aby do tohto išiel, tak ten chalan musí stáť za to. No a potom, ak stojí za to, tak to potom vyzerá tak, ako si povedal. No teraz tým našim. dlhé roky to bolo tak, že ako keby, že z našej ligy len úplne výnimočne sa podarí nejakému hráčovi byť v reprezentácii. E, za vašej generácie to bolo v zásade, že v jednotkách, že jeden, dva, a traja, lebo vy ste prišli z NHL všetci a tým pádom nikto sa nedostal Zále z našej lígy. Teda Na najvyššie že z, z Českej sa dva, a traja dostali. E, keď ale vaša generácia odišla, skončila s hokejom, tak, e, teda s aktívnym hokejom, tak e, troška viac to bolo. A, ale ja som mal stále taký pocit, že No ale tá naša liga je taká pomalá a tak, že to znamená, že keď niekto z našej ligy príde do repre, tak nemá šancu v tých návykoch a v tom všetkom sa presadiť. A, a potom je tam v čtvrtej a vlastne je to také trápne troška. No teraz mám ten dojem, poviem... Nevidíš mi, tých rozdiel tých dvoch, to, medzi, medzi, ale že tých záreč, dvoch, no. že ja som vyložene sa pozeral, keď som si niekedy pustil zápas, tak som sa vyložene tešil na to, že som sa pozeral na Lantošiho a Bučeka, to sú tí dvaja mladí e, Nitrania, tak ako keď som bol malý chalana, som sa chodil pozerať na tie, akože, legendy. Že, že čo urobia? Uh -huh. Ale to sú že 18, 20, 22 roční chalani. No, okolo 20 19. Že úplne veľ, veľmi mladí. Ja, keď bol Peter Šťastný, 18 ročný. Že to je tiež trend, alebo to je taký, taký nitrianský zázrak, že títo dvaja tam sú? A dá sa povedať, že, že Nitre sa v posledných rokoch darilo pravidelnejšie a, a, vyťahnuť a, a vychovať ako chlapcov, ktorí ktorí um, sa, potom sa potom presadili, ale aj, aj, aj dosť výrazne. Keď povieme, že, že minulý rok tam a, sa výrazne presadil a Krištof, ktorý a, teraz je vo dnes, je, dnes je vo Oulu a hrá vynikajúce inak play-off. Bol tam Pavlovič, ako dobre, Pavlovič trošku ako pendloval, bol aj v Nových zámkoch, ale proste je to, je to lokálny, lokálny chalan. A Trenčanom sa takto a, vydaril mladý Häcl, vydaril sa im a, Sádecky. Vydali sa im ono, ono, ono tých, tých mladých hráčov ktorí, ktorí, sa, presadili a je, je akože stále, no stále, vždy by sme chceli, aby ich bolo viacej, ale proste tú naozajstnú šancu a dostanú len tí najšikovnejší. A, a to nefunguje tak, že, že, že zoberiem hociakého dobrého a keď mu dám šancu a bude, a bude vynikali, to zrať, tak bude, ono to tak není. To je blbosť proste. No a toto je práve taký ten predpoklad, ktorý niekedy ako keby na tej laickej úrovni sa reže. Však dajte tým mladým šancu, aby tam bolo viacej mladých, ale len to tak nemôže byť, pretože ten, ten, mladý hráč tú šancu si musí zaslúžiť tou svojou kvalitou, lebo on zrazu nepríde, že nehrá hokej a zraži, že ho tam. Ne, ale on musí tú kvalitu dokazovať na úrovni dorastu, potom na úrovni juniorky, možno že v prvej lige, no a my sme tak tiež chodili, ale, ale keď on ju tam neukazuje, tak proste ten, ten klub sa môže na hlavu postaviť a môže vytvoriť 5 miest pre mladého, ale ono to proste nebude fungovať. Takže, takže vidíme, že, že ak teda sa tým klubom podaria tých mladých, mladých dostať na tú úroveň a tí chlapci proste neakceptujú tie, alebo, alebo si vyberú proste tú cestu, že ešte, ešte otohrajú nejakú jednu, dve sezóny proste U nás? na Slovensku, pretože tých, tých ponúk, teraz je ten market tak otvorený a, v hokeji, že veľmi ľahké, ak je niekto šikovný, tak proste ponuku do zahraničia v rámci hry Dost, dostane. Ale tak bude, v tre... možno aj nie v štvrtom, ale proste ako dostane a je to veľmi lákavé. A ja byť taký hráč, tak tiež využil, som to aj využil, keď som bol, keď som bol mladý, a ja išiel som do zahraničia Takže toto je proste trend a preto je pre tie kluby ako keby niekedy ťažšie a ako mať tam z toho pohľadu takého lajka, že, že koľko teda tých mladých by tam mal mať, lebo tí mladí, ak ho tam zoberia a on odohrá 10 dobrých zápasov, <totipra> tak, ten malý má hneď 5, 5, ponúk a samozrejme oni ho pustia a on ide a my sa z toho tešíme, chalan hra ide, zase ide na vyšší úroveň, ale tých, tých hráčov nie je nekonečne, to znamená, ono sa to nedá, že, že, že doplniť, že aby teda každý bude mať dvoch, troch, štyroch alebo taký, lebo to niekedy to situácia umožní a niekedy proste sa nahalo môže postaviť a, to ne, a preto napríklad ja by som ako keby nezatracoval, lebo to je tak všeobecné, že, že tie kluby na tých mladých kašľajú, však tí kluby tých mladých vychovávajú, tak prečo by na nich kašľali? Ale druhá strana je, že, že tí chalani musia byť na to pripravení, lebo ten profi hokej to je úplne iný level, než, než, než ten mládež. No a títo dvaja, teda títo dvaja mladí nitrania, ja som sa asi pred dvoma rokmi, keď bola olympiáda, to bola pred dvoma rokmi, e, som sa pýtal Míra Šatana, keď som sedel na jednom tréningu reprezentácie, že ktorý z nich je taký, že môže byť jak vy? A on mi tak diplomaticky povedal, že to závisí na nich, že to nie je tak, že dopredu dané, no tak viem, ktorý je šikovný, ale závisí to na nich. Ale nepovedal mi také, že meno. E, títo dvaja sú takí? Majú ten talent? Uh, maj, majú, áno, áno. Sú, sú v niečom vynimoční obidvaja a, a obidvaja majú um, predpoklady na to, aby sa stali profesionálnymi hokejstami, naozaj s nimi na, na tej najvyššej povedzme európskej, že aj, aj svetovej úrovni, tak ako keby tie, tie tools, tie, tie nástroje majú a bude teraz na veľa veciach samozrejme záležať, uh, záležať, či sa im to aj podarí. Ale títo dvaja napriek, ktorých si povedal, tak tak bez pochyby, bez pochyby tie nástroje a tie predpoklady majú. Takže, takže je, je to možné. A stej, je to aj tie, Povedal by si z tej ligy ešte nejaké jedno, dve mena také? No jasné. No tak, jak nám minulý rok odišlo nejakých 7-8 chalanov, a, a povedzme tam išli do Čiech, do Fínska a ešte do Severnej Ameriky, tak tento rok, tento rok tam vidím opäť nejakých 6-7 chalanov pôjde, pôjde, dostane, dostane ponuky tam... Ja nechcem, ako tie mená, aby som ti hneď vedel povedať, len nechcem Ale ako ježi, keby ja. robiť paniku, paniku, lebo kľubom, teraz že poviem, odižu, že klubom, že im odchádzajú, ako, lebo tiež sa dozviem veci, ktoré, ktoré možno, nechcem do toho nejak vstúpovať. A preto sa to pýtam, že e, mali sme takúto hviezdnu reprezentáciu z vás a potom, jak ste postupne odchádzali, tak bolo také vákuum a, a, a to vákuum sa veľmi prejavovalo. Ona sa prejavuje aj dodnes, že tých hráčov v NHL na tej najvyššej úrovni máme stále menej. Vlastne neviem dnes, či je tam jeden, že na tej top úrovni možno Tomáš Tatár je teraz k tomu, a niečím. Mm. Chára už je starší, Gáborik nehráva. No, že bola taká obava, že postupne prestanú byť tí talentovaní hráči tohto rangu a vlastne budeme taká, taká slabá hokejová krajina. Tak, to sa pýtam, preto sa pýtam na tých mladých, že či, no, či, sa to začína toto je, doplňať. Vieš, toto je taká sranda, že, že a ja teraz nechcem nikoho ani uraziť, ani, ani, pochváliť, ale keď sa bavíme o hráčoch typu Hosa, Palfi, Demitra, Bondra, Šatán, Bondra, šatan, áno, a oni, oni sa nestali týmito superstars a vďaka a systému výchovy u nás, nie u nás, alebo hoci kde inde, no. oni sa dostali, oni sa nimi stali, lebo oni, oni, vďaka napriek akémukoľvek systému, oni sú tak výnimoční, že, že oni, oni v akomkoľvek v solidnom systéme výchovnom by sa takto dostali. Ako, to sú proste výnimočné typy. To je presne ten istý, ten istý príklad, ako a, povedzme, že máme Sagana, áno, a teraz keby existoval ten systém, nejaký systém, tak môžeme aj 10 alebo 20, ale toto sú chalani a vtedy ich bolo veľa a teraz ich je, povedzme, takýchto výnimočných typov teda menej, ale hlavne aj tá konkurencia je oveľa väčšia. To znamená, že, že merítkom ako keby úspešnosti výchovy a, hokejistov nemôže byť v žiadnom prípade to, koľko superstars máme v NHL, ale koľko kvalitných hráčov dokážeme, a, dokážeme vychovať, povedzme, na úroveň Európej reprezentácie. Význy. Toto je ako keby meritko. To, koľko hosov, no možno, že sa nám už žiadnych do dokonca, čo ja budem žiť alebo ty, nepodarí, ale s tým nič nespravíme, lebo to, to je výnimočný typ. A takých, možno, že zrovna o rok, no sa nám takí narodia piati, ale možno, že ďalších 10 rokov ani jeden. To znamená, že, že toto je takéto fanušikovské meritko, ale objektívne meritko je úplne niekde inde, a to je to, je to že... Na a z toho uroby. objektívneho sa to teda zlepšuje? A z toho objektívneho sa to zlepšuje v tom zmysle, že keď vidíme, že nám z Lígy každý rok 6-7 chalanov uh, urobí ďalší krok ďalej, to znamená, že sa nám každým rokom do tej zahranič do, do tých zahraničnej elitných, na tú vyššiu úroveň, dostáva, to znamená, že za 5 rokov tam budeme mať nových, povedzme, 35 chalanov. A tie 35 chalanov potenciálnych hráčov, povedzme, pre reprezentáciu. Keď dnes vyberá Miroša tam, povedzme, do reprezentácie z nejakých 45, 50 -tich zahraničných hráčov a z ďalších možno nejakých 40 ligových, no tak o 3 roky no, zopak chalanov 70. skončí, ale bude to zasa viacej. To znamená, že ako keby ten potenciál, som presvedčený, že sa bude, že sa bude zväčšovať. Ešte jedna taká, to bola veľmi krásna vec z toho posledného zápasu play v Bystrici, keď e, si odozdával tú zlatú hokejku, korčulu, korčulu e, najlepšiemu hráčovi play -off. Najlepším hráčom play bol paradoxne vyhlásený hráč z toho mužstva, ktoré prehralo, Pre, teda z Nitry, to bol ten samo Buček a prekvapujúce a krásne bolo, že celý štadión skandoval jeho meno. V tej chvíli to som si hovoril, že to je krásne. To je a bol záber na neho, to si ty asi nevidel, lebo ty si mu to odozdal, on potom išiel akože od teba. A on akože plakal. Uh, tak dve otázky k tomu. Jedna, že keď si mu to dozdal, ty si mu niečo hovoril. Že samo, to som odčítal, uh -huh. ale už som potom neodčítal, čo si mu hovoril. A druhá, že tá reakcia. Uh, tak dve veci. Jedna vec je, uh, ja keď som prišiel uh, do ligy, tak uh, prvú, prvú vec, čo sme spravili uh, s našim tímom, bola posúboj súboj mladíkov. A to bola akcia, ktorú všetci z nás smiali, to to ešte vtedy zvezáci a neviem, či to... no, no, robili si z nás strašnú srandu, že, že čo to je, že vymýšľame a ja hovorím, my tu máme dvoch Alano 17-ročných buček a studenič. A, hovorím, a ako máme ich tu, hrajú tu stabilne, toto není normálne, toto to, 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 to budú hokejisti, ako. Ja ich potrebujem dať trošku ako keby na mapu, ako potrebujem na nich upozorniť. Tak sme im urobili a, takú akciu v Rúžinove, zavolali sme médiá, nafotili sme, urobili sme im také hogo-fogo proste a, a také súťaže zručnosti. proste, aby sme ich aj trochu, a, tak sme... A to som, nafotili sme videá, sme spravili, tak som, som im ukázal, že čo ich čaká v tom profi hokeji v rámci aj mimo, mimo aktivít, ktoré sú mimo ladu. No a, a v tomto období sme, samozrejme, oni vtedy ešte ani nešoferovali, nemali vodičaky, tak rodičia prišli a sme celkom hodiny, poviem, že sme trávili tým, že sme si sadli a ja sme s rodičmi, som ja zobral ešte chalánov, raz čo Pálikovský prišiel, ďalší chalani, hovorím, poďte sa pýtať, poďme sa rozprávať, trošku vám porozprávame, čo vás teraz čaká, lebo hovorím, vy budete hokejisti, tak nejak, a my, tam sme si nejaký taký vzťah akože vytvorili a samozrejme, že, že od vtedy prešlo iba vlastne 3-4 roky a, a zo so samom aj teda však aj ja, studení, že má, je, teraz ide do reprezentácie, ako tiež urobil obrovský pokrok, akože... Ktorý hrá v Kanade teda? Hrá v Kanade, hrá na farme, čo je už, má NHL kontrakt, čo je už je milimeter od HL, takže tí chalani ako, naozaj, ako je jasné, že, že, z nich hokejisti budú. No a tak máme taký ako kamarátsky vzťah samozrejme, tak som, som, mu teda, som ho pozbudil a samozrejme, že, že som mu teda zaprial veľa dobrých vecí a a samozrejme aj smerom a smerom teda k tomu momentu, ktorý bol včera, že tak prehral finále, ako tak to je, to je, ťažké, to je ťažké ale, ale tak som ho chcel pozbudiť a samozrejme som mu niečo povedal smerom k majstrovstvom sveta. Takže, takže ako ale naozaj ten, to, to vychádzalo z toho, čo sme nejak spolu A čo zažili. si mu povedal smerom majstrovstvom sveta? Tak v princípe som mu zaželal, aby, aby sa mu darilo a aby sa dostal do, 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 do zostavy a aby, ak sa tam dostane, aby, aby ukazoval to, čo ukazoval doteraz. No a tá reakcia publika? No a tá reakcia publika, ne, nemôžem povedať, že by som to úplne ako keby nečakal, lebo, lebo, um, ako... Hokejový fanúšik je ako empatický. A ako viem, že stávame veľa na, na, tej emocii a tá emocia tej lásky a nenávisti je niečo, s čím, sa, s čím sa, niekedy možno že až trošku cynicky že akože zahrávame. Čo, čo, niekedy samozrejme nie je úplne akože príjemné, ale ako ten efekt je dobrý. Ale, ale všeobecne ten, ten hokejový fanúšik je, je veľmi inteligentný. Ukazuje sa to v týchto zlomových momentoch a týmto a týmto, touto situáciou, ako vlastne tá Bystrická hala proste zareagovala. zareagovala. A tiež, mm. ako oni vidia toho sama, ako že, že už sa na neho budú pozerať ako na reprezentanta o týždeň, lebo asi každý očakáva, že ho Miro, Miro tam zavolá, mm. tak, tak, samozrejme, že v tom momente, ako to už opadlo, ako sa rozhodlo, toto je majster, to je, tak už, to, už ho berú ako, ako prajine. svojho prajine, ako svojho reprezentanta. A teda to aj prejavili to pozbudenie a to bolo krásne, ako ja som, ja som si všimol, že to, že, to, že to sa ma ako dojalo a, a môžem povedať, že ono jeho ani tak, ak typnem, jeho ani tak ako keby nedojalo to, že by, ako keby mu bolo ľúto samého seba, ale ale tá, tá obrovská emócia z toho, keď ten človek vlastne tú celú sezónu dáva v tých zápasoch, tam, no. tam sa ide akože, akože no. na hranu tej, tej emócie a zrazu ten zápas posledný skončí, ono to vtedy tak akože trochu opadne, ten človek ako keby povolí emočne a, a zrazu toto sa stane, tak to samozrejme, ako to, to zaskočí človeka a, a jeho to asi trošku zaskočilo a ale, ale čo je fajn na tom, že z toho bude mať ako krásny zážitok. Ja som si istý, že, že on, ale aj tí ľudia, ktorí to všetci videli, to, to, si to budú dlho pamätať. Bolo to pekné. Držíme samomí Bučekovi palce. Ešte jedna vec, ešte dve krátke veci k fanúšikom. Jedna negatívna, jedna pozitívna. Negatívna e, bolo také jedno stretnutie, jeden zápas v Maďarsku, kde naši fanušikovia myslím, že takto bolo, e, robili zle robili výtržnosti a tak. Myslím, že ste to aj riešili. A tak sa mi zdá, že sa to už neopakovalo. Ako sa to podarilo? Um, na Slovensku sme v rámci teda organizovania zápasov a, a v rámci spolupráce s, s Bezpečnostnou komisiou a s predsedom Bezpečnostnej komisie zo Zväzu, s pánom Bednárikom. On, on, veľmi, veľmi striktne a precízne, ako pracuje na tomto roky, aby, predtým než ešte maďarské kluby prišli do toho, aby naozaj tá bezpečnosť a to, čo sa niekedy udialo v Žiline ešte pred pár rokmi a, a, a vo Čiže a fyzické tak, potičky, no? Proste, aby, aby, aby ten poriadok, ako to, sú nadstavené tie pravidlá veľmi prísne a veľmi striktne by som povedal sa sa tie predpisy a predpisy kontrolujú, dodržiavajú. A niekedy je to až za cenu veľkého diskomfortu pre niektorých fanúšikov. To, ako, to sa ani nevie verejne, ale my koľko razí riešime také, také nepríjemné veci, ale bohužiaľ niekedy musíme naozaj urobiť rozhodnutia, ktoré sú v tom momente ako veľmi nepríjemné a veľa nevinných ako keby fanúšikov doplatí na nejaký diskomfort. ako je to. Ale celkovo to, to naozaj robí to, to prostredie bezpečné. A na toto ešte vlastne v Maďarsku neboli od začiatku úplne, úplne pripravení, až do kedy sa vlastne nestal ten prvý incident a na základe toho prvého incidentu, kde to bol nepríjemný, ale našťastie sa nikto nezranil tam, tak, tak vlastne vtedy tá komunikácia sa ešte vylepšila a vlastne sa nadstavili tie pravidlá tak, tak prísne, že že sa vlastne vyrovnali tým, tým našim, lebo ako zákonné zákonné vlastne pravidlá sú veľmi podobné, ale nie celkom identické v rámci regiónu, Maďarsku a na Slovensku, v, v organizovaní týchto športových akcií. Ale, ale tá komunikácia sa potom zlepšila a, a som rád teda, že sa to ani neočakávam, že by sa to malo upakovať. A teraz tá pozitívna vec. Ja keď som chodil ešte na Slován, ešte ako chlapec, keď Slován sa stal federálnym majstrom, keď traja bratia šťastní, boli v jednom útoku a to všetko bolo, tak na Slován vtedy chodilo 11-12 tisíc divákov, ešte bolo státie. My sme na tom c legendárnom boli, kde sme aj nadávali, čili čo sme robili. Ale bolo to, že legendárne publikum. A to bolo naozaj tak, že dve hodiny pred zápasom sme tam už všetci boli a hráči, keď išli v civile iba do šarte, tak sme ich vítali, lebo sme ich poznali z tej výšky. Ale nepamätám si, že by po prehratom zápase sme, to sa asi stalo, že po prehratom zápase, keď sa hralo dobre, tak sme ich vytleskali. ale že by sme po prehratom zápase, že 20 minút tam s hráčmi tlieskali a tak, to si nepamätám, v tej, v tej legendárnom roku 78-79-80. A teraz tento rok v Nitre, v tom predposlednom zápase, ale myslím, že aj v zápase predtým, po prehre domácich... Zostávajú hokejisti na lade, ja neviem, 20 minút, a diváci spolu s nimi tam spievajú, kleskajú a neviem čo. Tak čo je toto za jau? V prvom rade, a je to, bol to tak, že, že hráči najskôr pozdravia, a oni odídu do kabíny. A vtedy by sa ako keby očakávalo, že ten fanúšik, ja, už sa zoberie. A ten fanúšik si ich, si ich vyvolá ako vyvolá. A je to, je to niečo, čo sa ako, ako deje častejšie, nie však až tak extrémne, ako sa to dialo teraz počas filmových zápasov. V Nitre. To, bolo, to bolo niečo, čo bolo nad čokoľvek, čo sa, čo sa, čo sa kedy dialo. A tým, bol, som ta, bol som tam priamo Takže, takže som to videl a čo bolo na tomto najkrajšie, že veľakrát sa takéto veci ako keby organizujú, lebo tam je samozrejme komunikácia medzi fanklubom, medzi uh, generálnym manažerom, medzi, medzi ľuďmi, ktorí pracujú s týmom a ono sa to... Toto bolo niečo tak spontánne, ako tam tá energia, to nadšenie a, a, a to, sa, to sa vlastne prejavilo do toho, do toho výsledku toho, čo sa stalo, tak toto to bolo neskutočné. Uh, Nitra je je v niečom trošku špecifickejšia v rámci, v rámci fandenia a v rámci fanušikovania, pretože Nitra oveľa viac ako, ako ostatné kluby a ide, ide aj komunikačne, ale aj ako v rámci tej svojej identity až na, na takú hranicu tej lásky a tej nenávisti. A tam samozrejme s týmto tým tým pracuje a ono to vytvára, ono je to trošku niekedy zradné samozrejme, ale, ale v tomto momente to práve vytvorilo tú, tú situáciu a musím povedať, že tam, tí ľudia, ktorí tam boli a tam ostalo niekoľko tisíc ľudí, to, to boli zimom riavky. to v televízii bolo vidno alebo, alebo na tých videách ale tam keď si bol, to je akože neskutočné a ešte aj tá, tá, tá atmosféra v tej Nitre je, je to tam hlasne, je to tam hlučnejšie, no, ja všetko to, ako, všade, ako, všade, to, ja. ako všade, inde, takže, takže to celé tak umocnilo, no, no bolo, to, bolo to neskutočné a myslím si, že to, že to vo veľkej miere a vlastne prvýkrát sa to stalo v zápase číslo 6 proti proti Zvolenu a oni vlastne, ak išli do toho siedmeho zápasu do ja si myslím, že, že toto bol nezadnedbateľný faktor, ktorý pomohol hráčom v tom ďalšom zápase ešte ísť až za hranicu nejakej tej, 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 tých možností. Ešte posledné dve veci. Jedna je prvý taký a teraz neviem, ako to mám nazvať e, e, prvý taký názorový stret medzi tebou a ďalšími z tvojej generácie medzi Mírom Šatanom a aj šéfom zväzu, o tom, či teda vedenie, teda či má mať ligu na starosti zväz, alebo tak, ako je to doteraz, teda personálne ty. Miro a, a, šéf Kohut sú za to, že by to malo byť zväz, ty si za to, že by to malo byť naďalej ako sa to volá? Prohokej? Akože pro mal poverený? Mhm. Áno. Ja nechcem toto rozpitovať, lebo no, to je ja som sa troška aj, aj obával, že sa rozhádate, čo by bola voda na mlin tým starým časom. Ty si mi do telefónu povedal, že nerozhádate sa, lebo ste normálni ľudia. Tak úplne krátko, že čo je to za spor? Ten spor je strašne jednoduchý a v princípe... Spor, to, nie spor. To, je, to, je, to, je, to je situácia. V princípe dochádza zmluva, ona, ona dobehne, ona končí v v koncom mája, v ktorej zväz poveruje, zväz môže poveriť, alebo sa môže riadiť tá liga, tá liga akokoľvek, či je poverený niekto, ona je zväzová, ako ona patrí zväzu. A preto my sa musíme riadiť podľa zväzových predpisov, my musíme podliehať, povedzme, pod rozhodnutiam výkonného výboru, disciplinárke a čokoľvek. My riadíme vlastne, my sme, my sme poverení riadením po športovej technickej stránke vlastne tej ligy a samozrejme na základe zmluv, ktoré máme s klubmi, obchodujeme tú ligu. No a, a túto vlastne prišlo do, prišlo do situácie, kedy, kedy sa dostávame, povedzme, niekoľko dva mesiace od nových volieb, nových volieb Aj to. A, a zároveň končí zmluva. No a teraz v rámci nejakých úvah o nadstavení s nejakým novým establishmentom alebo staromi, alebo s jakýmkoľvek, tak sa už, už sa ako keby uvažuje a že to pripravujú bude. sa veci, že, že ako to bude. V princípe je to tak, že ak sa zväzový funkcionári, povedzme Martin Kohut rozhodne, že si chce to riadenie, že nepoverí nikoho ďalšieho a to riadenie, tak to urobí a basta, ako ja môžem povedať, ja sa môžem aj na to Je to v súľade, so zákonom, je so všetkým. Je to, je to, on, on buď poverí, alebo nepoverí. Jako, to není, že niekomu niečo bere, alebo nebere. To je poverí, nepoverí, vybavené. A kde vznikol ten problém je, že tá informácia, sa cez ústa, ale nie Martina, alebo Míra, alebo koľko, ale úplne ľudí, ktorí sú, neni toho súčasťou priamo toho dealingu, sa dostala von a samozrejme bola odkomunikovaná no a, a prvokrát končí to... a, a hovorím, ako no. Toto je, je to milná informácia, pretože my máme, my sme aj zaviazaní v zmluve, že sa, že sa o tej novej spolupráci budeme až do konca toho obdobia tej zmluvy rozprávať a Interne, vyjednávať. No. A my sme ešte ani, nezač... ani prvýkrát sa nestretli, že ako by sme to chceli. A už vyšla takáto informácia von. To znamená, že, že bola, bola, to, to bol iba ako chaos a, a mne začínalo play-off. A ja som sa o tom nechcel rozprávať, lebo to je téma, ktorá proste tú tému, ja mám finále, klubou, finále no. sezóny, no ja teraz nepotrebujem žiadne takéto sprostosti, aby, aby to rušili. Ja chcem, aby si ľudia vychutnávali ten hokej. To znamená, že napríklad dnes, od dnes je čas, kedy sa o tom môžeme, môžeme rozprávať. A v princípe ide o to, že, že zväz nejakým spôsobom by rád mal viacej, viacej toho bezprostredného kontaktu s tým, s tým riadením Lige. tej ligy čo je e, ako keby motivácia alebo požiadavka, vôbec neprekvapujúca, myslím, že je úplne legitímna, je to úplne v poriadku. Problém však znie na, na tej strane, že, že riadenie ligy znamená, a ja teraz, a, a ja prakticky, ja som riadil tú ligu doteraz sám, a ja jediný, no, no jediný viem, čo to obnáša, a teraz ja, keď si rozsekám ako keby tie, tie veci, ktoré to športovo technicky, a teraz keď ti to poviem, je to, povedzme, uh, nadstavenie kalendára. No hracie dni, to nie je zväzové rozhodnutie. To musia tie kluby s komunikácií so mnou nadstaviť, že kedy je to najlepšie, že v tom regióne, kedy tí fanúšikovia na to najlepšie načinou. reagujú a tak ďalej. Takže toto zväz nerozhodne. Mm. Potom je hrací formát. No opäť, hráci formát, zasa to treba s klubmi, to tá liga s tými klubmi musí odkomunikovať, lebo my si to musíme nadstaviť, lebo my musíme vedieť, že aký druh zápasov chceme, aby ich bolo viacej, a aký, aby bolo menej a z čoho budeme väčši. Toto zasa zväz nerozhodne, lebo ako mohol by to rozhodovať, ale bez toho, aby to rozhodol predtým niekto iný, Sa to tak môže? na to nikdy Dobre? nepríde. No, no a, potom, a potom sú tam ďalšie veci, ako, ako sú, povedzme, ja neviem, limity nad cudzincov, povinnosti za, to sú zasa veci, ktoré len ten klub, ktorý vie, že čo, čo to znamená, ak by sme dali, povedzme, limit na takto tak to športovo, techni, športovo ekonomicky, marketingov, to znamená niečo, čo zväz ako nemôže tušiť, lebo to vie len ten klub. A zasa toto je rozhodnutie, ako keby ty, no tak keď si to takto rozsekáme, tak teraz zistíme, že vlastne 99 toho riadenia, No, no to stále to musí ostať akokoľvek, no stále to o tom budú rozhodovať tie, tie kluby s tou ligou, si to musí ako keby nejako vyhodnotiť. Lebo ak by to tak nebolo, tak by bola strašná náhoda, to by bola strašná náhoda, že by, to, že by to zrovna je, tak trafili. Áno, ako... na to by asi povedali, že špecificky v otázke toho, koľko cudzincov môže, nemôže, či tam má byť nejaký limit, nie. Na to by asi Zvez povedal, že pre budúcnosť slovenského hokeja môže byť lepšie, keď to nebude neobmedzené a keď nebudú všetky no, ano, prvé ale, peťky zo zahraničných hráčov. No áno, ale, o tom sa, ale, ale, to je vlastne, ale toto by sa vychádzalo z toho, keby, keby si každé mužstvo stávalo svoje mužstvo každý klub stával svoje mústvo najskôr cudzincov a doplňal Slovákmi. Ale toto sa v ani v jednom prípade nikdy nedieje, vždycky sa najskôr Slováci a doplňajú sa prázdne. To znamená, že my vychádzame len z toho, že, že ak nám bude systém vychovávať chalanov, ktorí budú pripravení na to, no my, my ani, ani, ani jedného cudzinca. Na čo? Však mne, pre mňa to je záťaž cudzinec, áno, ale on ten cudzinec mi vytvára tú kvalitu. To znamená... A hlavne mi otvára ten market, ale to, je, to sme trošku odišli, ale to je len to, že, že ale potom sú ale potom je napríklad téma, keď sa bavíme o tom riadení, napríklad pre mňa nie je úplne ako keby príjemné, keď musím rozhodovať o kontumáciách, keď musím rozhodovať o, o rôznych sankciách, pretože na jednej strane ja pracujem pre tie kluby a vytváram im a dávam im, aby a a na potom druhej strane presne, z nich z toho, ublížim, toho niekomu no? ublížím, aby som ako keby niekomu, ako keby po, no, pomohol, no, len, na, len ja, ja sa dostávam rád, do jej, no, no? Tak proste, a, a potom sa mi ťažšie robí Takže v istej miere ja to vítam, aby zväz bol v tom, viac. v tom bol viac, aby si ako keby to riadenie povedzme, z, v istej miere ako prebral, to by bolo super, ako, ale ale ako v čom? Ale, ale ako v čom? A toto je a to, govode? o čom... A, a, no. a teraz je to posledné, čo poviem, aby som to nenadťahoval. O tomto sme sa už posledný týždeň začali rozprávať a konkrétne. A dnes sme vlastne v situácii, kedy presne tie, ten pomer toho, že čo, tak teraz to vlastne dealujeme a, a racionálne to rozoberáme, aby sme vlastne prišli k tomu formátu. Ten formát toho riadenia bude zmenený. To už je, to je bez debaty. A myslím si, že ja verím tomu, že, že veľmi skoro, ako možno do desiatich dní, bude, bude finál, finále hotové. Ako. A, a, a myslím si, že je to na ceste takej, že tá dohoda bude pokrokom. Bude to opäť zasa k posun k lepšiemu. No a teraz posledná vec z Majstrovstva sveta, ktoré sú za pár týždňov na Slovensku. Naši budú hrať v Košiciach čo my bratislavčania ťažko nesieme, ale želáme to košiťam. Teda ťažko, lebo budeme musieť tými našimi nefungujúcimi vlakmi tam chodiť. No ale dobre. T vy, teda, sú také dve protichodné, dva protichodné pocity. Jeden je na základe prípravy, lebo teraz nemáme v tej reprezentácii tých najlepších, lebo ešte dohrávajú. Nikto Doteraz nemá. bolo play-off, nikto nemá. Ale my máme tú základňu ušiu, čiže, čiže tie zápasy prípravné prvé prehrávame s Nemeckom a neviem, so Švedskom. A teraz postupne za, začínajú tí, tí hráči, ktorí vypadli z playov lebo alebo ani sa nedostali prichádzať. Prídu už štyria z NHL. Sekera, e, Jaroš, Tatár. E, kto je štvrtý? Neviem kto. Nejaký štvrtý. A Pánik. A ešte aj ten Studenič, o ktorom si hovoril, príde z ďalšej. A možno ďalší. No neviem, a teraz neviem, nám vypadol, tampa, vypadol, vypadla Tampa. Černák, vypadol Tampa. Vypadla 4-0. To je neový, to je prvé mužstvo základnej časti. Ako dobré, veci, ako dobré veci, no. Pre reprezentáciu no, je to dobré. Černák a možno ešte ďalší. Čiže ten protichodný pocit je, že možno, že to bude dobrá, v skutočnosti dobrá zostava. Dialoga, dialoga prišiel, ten Kristof príde asi z toho Finska. čo to bude Christoph, za zostava? Pocit, prísť. tvoj pocit. Zostava je jedna vec a druhá vec je, lebo zostavu celkom neovplyvníš, áno. Ale z tých veľa vecí. vieme zostáva bude fajná, ale, ale, ako, či bude super good, alebo to bude len super, ako, tak to už, to už ako nie, lebo tam veľa vecí, zranenia a, a, ako sa hrá playoff a tak. Takže, takže, nebojím sa o zostavu. Bude dobrá. Bude dobrá. A, ale čo je podstatnejšie, než straho zostavu, je, že či bude mužstvo pripravené dobre, ako najlepšie, ako môže byť. A Napriek tomu, že je nepríjemné a nikto s tým není spokojný, že, že tie prípravné zápasy sa prvé prehrali, to, to akokoľvek môžeš sa sústrediť na tú prípravu toho mužstva a až tak nehľadiť na tie, tie výsledky, to, to na naserie akože, s prepáčaním, no. a, a kazí to trošku ako keby tú pohodu. Ale, ale keď sa pozriem na tú prácu toho mústva, toho realizačného tímu, to, ako je, ako je poskladený, ako komunikuje, ako majú veci rozdelené a ako to majú nadstavené, to je ako hit paráda. To je taká špica. Tam tí chalani sú tak dobre poskladaní, ako v rámci toho trenerského týmu. Je tam Mišo Hanzuš? Je teda tam najnovší? Mišo, je tam Jano Lašák, je tam Andrej Podkonický a je tam Robo Petrovický. Tá, to je tak dobre poskladané s tým Remzím. A ten Šarký, ako, ako ten, čo to zastreší, ako... To, to, je tak, to bude tak dobre pripravené mužstvo, len aby... Ja, ja, iba o jedno sa bodím, aby to, že ak sa náhodou nevyhrá ešte niečo ako v príprave, tak len aby ich to nevyrušovalo, aby si nečítali a ja neviem rôzne ja neviem, diskusie, novinárske, alebo, novinárske články. veci. Lebo novinári majú, však ako keď sa prehráda, novinári bude písať, že to je dobre, ako to je v poriadku. To je, a to je všetko fajn, len sa tým nenechať ako keby vyrušovať a veriť len tej svojej ceste a tomu presvedčeniu, lebo tí chalani sú namakaní. A ja vidím aj tá identita, aj to nadstavenie toho týmu, ako to mústvo, ja ti to, tu garantuje, to bude tak pripravené na tým až sa sveta, už len potom bude záležať na to, ako sa pripravia superi, samozrejme. Oni sa tiež dobre pripravia. Lebo oni sa budú tiež dobre pripravať. Ale, ale, ale to, ako, ako fakt, ja nemám čo povedať. Môžeme sa všetci tešiť. Môžeme sa tešiť. A ja sa osobne strašne teším na majstrovstvá. To bude... Hoci si videl už zápasov ale Proste... Áno, ako te teraz úplne, úplne, to cítim. Tým, že, teraz že, je to je doma? To aj, že je to doma, tak to je úplne niečo extra. Ale teším sa aj na to, lebo vidím, že, že aj v tej reprezentácii už bolo... Už ako to tam neprišli chalani, uh, neprišli tréneri, prišli... Uh, Není, sú tam dva mesiace. Že to už, už nejaký výsledok To už mali dosť času na to, aby si to celé vyprplali ako a aby sa dostali do toho, do toho štádia, kedy teraz môžu udreť. Ako teraz je naozaj čas úplne nepozeráť sa na to, že či jeden hore alebo jeden dole, ale už teraz naozaj to, to stlačiť a, a dať to tam ako. Uh, neviem, či si ty zaregistroval, ale zatiaľ čo Miroša na Remzi a, a Mišo Hanzuža a ty a všetci sa snažíte o to, aby, sa, aby ten hokej napredoval, aj ligový, aj reprezentačný a robíte preto všetko, ako to tak sledujem troška z dialky, tak uh, niektorí politici riešia, že či majú byť na drese hokejky. <laughs> uh, zaregistroval si to? Aha, uh, zaregistroval som to. No, Aktuálny stav je taký, že oni prijali normálne že taký zákon kvôli tomu, aby, ste, aby reprezentácia nemohla mať taký akože znak, hoci všetky reprezentácie, všetky iné reprezentácie nemajú štátnu vlajku, ale majú tri korunky alebo všeličo iné pozmenenú vlajku. No. Aktuálny stav je taký, že prezident ten zákon vrátil a teraz sa uvidí, že čo bude ďalej, ale je až v máji parlamentu, čiže to, to sa vlastne pýtam, že aký je stav? Ja neviem, lebo ako, no, tuším, ale, ale co, tým, že sa má to ako keby, týka. M netýka sa ma to, lebo liga, liga, dobre, liga dobre, my tam budeme mať presne to, to, čo Týka, chcem. týka sa ma to iba ako, ako hokejistu a ako fanúšika hokejového no. a podľa mňa tá téma je, je ako politická téma no. to nie je nejaká vecná praktická, no. podľa mňa. A a ja si myslím, že by to malo skončiť na konci dňa v princípe tak, že toto si myslím ja, ja neviem, či to je vôbec možné, no. ale ja by som si želal, aby to skončilo tak, aby, aby chalani si sadli, povedzme, ja neviem, o týždeň, o dva, keď už, už fakt sa už budeme blížiť k tým, sa... aby si oni povedali, hej, ako... Čo chcete mať na tom drese, chalani? Vy si povedzte, však vy idete reprezentovať... hráči. Hráči. No normálne hráči, tréneri a šarky, nech si sadnú a nech si povedia chalani, čo chceme ako, že čo tam chceme mať. A to nech tam majú ako. Ale nie, že politici do toho kecajú. Ale áno, však ako, ale také rôzne témy, čo som to dnes, dnes som na teatri, čo som to sledoval. Niečo som sledoval, tiež som si hovoril, že toto je tak nejaká téma v rámci reality, ale v rámci mediálneho vytláku, obrovské. vynikajúca. No. Ako, a takýchto takých to je veľa. A ja si myslím, že toto je jedna z tých tém. A, a je, to, je to časť politiky, takže nemám prečo to nejako... Tak to je. No však tak to je. A ja keď nad tým budem lamentovať, alebo nie, no neviem, či to pomôže. Takže, takže to moje želanie, je, som vyslovil, na ale že keby to nehali na hráčov, tak je to fajn. A hráči, ak tam chcú mať ten znak veľký v strede, a teda štátny znak, tak fajn. Keď tam chcú mať logo, lebo sa im páči, logo zväzu a štátny znak budú mať všade, inde, ako... Keď tak im to vyhovuje, ja si myslím, že ten fanúšik hokejový už si... Ja neviem, či tá téma ešte medzi fanúšikmi asi už moc nerezonuje, že? No keď ju znova príjmu, ten zákon, tak znova bude, no. Že... Uvidíme. <laughs> No a teraz tie majstrovstvá budú od nejakého 5. mája alebo nejak tak do polovice mája, do druhej polovice mája. A teraz všetci, však takí sme. Od 10. do 20. Alebo 10. do 20. 6. 6. No. Máme taký pocit, že keď sú majstrovstvá doma, tak ak to má stať za to, tak musíme minimálne postupiť do štvrčinále, ak nie do semifinále. Všetko ostatné bude, že katastrofa. Takí sme my, fanúšikovia. A teraz po tých štyroch rokoch, po tom, čo... Remzi je tiež 4 roky? Nie, Remzi je druhý rok, skončí. Druhý, tretí rok. Uh, um, si hovoril sám, že už sa aj niečo tam vybrúsilo a už aj ten systém nejak funguje a celé to zapadlo a tak. Tak uh, máme mať takéto očakávania alebo máme mať nejaké iné očakávania? Fanúšik by mal mať, slovenský fanúšik by mal aj očakávanie, že chválení sa uh, do, do play-off, ako do osmičky, do čtvrtfinála dostanú. To musí mať také očakávanie, to je... Ako keby nemal, tak potom, čo by to bolo za fanušika, Ako. Takže uh, ja osobne to očakávanie tiež mám. Um, ako či sa to podarí, to nikto nevie garantovať, samozrejme. Ja, keby som si mal ja vsadiť, že mi bude, že tak teraz si vsadím, že musíš si vsadiť na A alebo B, tak, uh, tak vsadil by som na to, že, že postupia chalani do, do finále z naozaj, že keď si to racionálne akože vyhodnotím, že ako budú pripravené, aké bude mústvo, ako budú vyzerať, ako asi by mali byť pripravení súperi, myslím si, že sa im to podarí. Takže by som, by som to typol, že, že, že áno. A myslím si, že verejnosť bude tak hodnotiť aj vystúpenie alebo aj ten domáci šampionát z tohto, z tohto hľadiska a myslím si, že je to úplne v poriadku. A je, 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 to, ako áno. Ale čo mňa, ako keby, čo mňa osobne ako raní, a ja som to povedal už niekoľkokrát, ja len dúfam, že tá komunikácia zo strany nikoho nebude taká, že, že to nie je podstatné postúpiť, alebo nie je podstatné ako ísť na majstrovstvá sveta, s motiváciou a, a, a nedeklarovať to, že my ideme vyhrať, ako, tak toto je to, čo mňa... Ako, že, že, však a nemusíme ani vyhrať hlavne, aby... Ja, jasné. A, ako, musíme, ako, ako to, že keď nevyhráme, tak samozrejme, že vyhrať nemô, nemôžu všetci. všetci no? Vyhra iba jeden a jeden bude druhý, a jeden bude tretí samozrejme. Ale akože tú motiváciu musí mať všetkých 12 tímov tam, ako, to, alebo 14. Počkaj, motiváciu, byť ne, že byť majstrom sveta? No, však hádam prvá, nepôjdem byť čtvrtý alebo piatý, však to je jako. Ako to, to, je, to isté, ako keby, ako keby bol... všetky športy vychádzajú z nejakých tých, tých súbojov, tých gladiátorov. To je ako keby gladiátor ne, nejaký pojal. Však, Ne, hlavne, že však nemusím vyhrať úplne, ale keby som skončil tretí, tak je to akože fajn, lebo vlastne zomriem zomr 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 v semifinále. Tak to, to mi príde tak istý pre mňa, ako taký istý nezmysel. No ale to ma prekvapuje z jedného hľadiska, že tak jasné, že však fanošikové, to je samozrejme, že chceme všetci, aby sme boli čo najďalej, ale tak je nejaká objektívna realita v zmysle, že že Švedi tam budú mať x hráčov z NHL. Jasné, tá pravdepodobnosť, že pravdepodobnosť, sa to podarí je menšia u nás v tej hierarchine. Áno, ale tá motivácia tam musí byť ako keby, to znamená, že že aj to musto, samozrejme to musto donútra bude, bude sústredené na to, hej, chalani, vy nepozerajte na, na štvrťfinále, semifinále, na nič, vy sa pozerajte na tento zápas, ktorý teraz bude, a ani nie na celý zápas, že či ho vyhráme, ale na tento prvý, to striedanie, na to ďalšie strane, na túto tretinu, na, na, na to sa oni, lebo oni, ak sa začnú od konca na to pozerať, ale ako komunikačne, to je to, že, že ja idem na tie majstrovstvá, alebo idem, no nemôžem ísť nevyhrať, lebo po, to potom potláčam, celý ten zmysel toho vlastne súťaženia. A ak poznáš Míra Šatana a Remsiho a Miša Hanzuša a ďalších v tom realizačnom týme, uh, oni asi túto výťaznú mentalitu tomu budú vtláčať, Budú, nie? budú. Ale, ale dovnútra som si istý, že budú, rozdiel, budú to rozmieniať na tie drobné. Lebo dovnútra, tam je to zase dôležité takto opačne, lebo ty, ak dáš tým chalánom ako keby a príležitosť a priestor na to, aby oni rozmýšľali od konca. To znamená, povedzme, od, od, toho, že dnešný zápas proste musím vyhrať, lebo a začne si teraz nechala, Počítaj, tabuľko, o, aj, niečo. No, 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 Tak to bere energiu strašne a hlavne odoberá to ako keby pozornosť od toho, čo práve v tejto sekunde máš robiť. Ty si rozmýšľaš nad tým, čo budeš robiť do 20 minút riadného hráciho času. Takže, a hlavne, ty nevieš ovplyvniť, ako bude hrať super. To znamená, že ty môžeš iba riešiť to, ale to je dovnútra. Ale navonok, ako navonok povedať, že, že idem na Maďarstva sveta a neviem, ako, to neviem, to ja, a títo cháleni samozrejme, tak to, toto je, oni v tomto ľudia. sú nadstavení správne. Akože. Posledná vec. Remzi, výborný kanadský trener, ktorého zohnal Mirošata na ďalší ľudia, má zmluvu, myslím, iba do týchto majstrov. No, že? Ty máš zmluvu s hokejovou, s prohokejom tiež iba? Ne, ja mám... Ešte koľko? Ja Či ty možno neobmedzenú zmluvu? Do zajtra alebo do konca života. Ako ja nemám ja, tam možná. nie je obmedzená. Aj. Ale môže sa to zmeniť, to keď sa kluby alebo kto, alebo zväz, keď sa to zmení nie. dohodne. No. Míro Šatan má dokedy zmluvu? Tiež to asi iba teraz, sú, nie? Ako, ja by som to nemal hovoriť. Ako, má, ja myslím, to je tajné? Že... Tak nie, tak je to zmluva medzi ním a medzi ním a zväzom. To znamená, že nie som účastníkom tej zmluvy, to znamená, že asi by tam mala nejaká že by byť <súdňujem> Dobre, ale to Nie, ale tak, ako sme povedali, sa, myslím, že sa všeobecne vie, že Remzi podpisoval na dva roky, takže je logické, je že teda mu teraz no, skončí A Teraz tak, bude no. ďalší kongres po majstrovstvách sveta. Preto sa chcem opýtať, že uh, táto vaša generácia zlatá, šikovná, milovaná sa dala do toho, že ide tomu hokeju pomôcť. A ty to robíš už 4 roky, niektorí 3 roky, 2 roky. Pýtam sa vlastne to, že, či v tom idete pokračovať. A ja si myslím, že všetci tí chalani, ktorí, ktorí už sa do toho dostali, tak tú ambíciu ako ďalej makať a zlepšovať sa a posúvať sa majú. Ja, to, ja celkom isto mám. Tiež. Lebo keď ste do toho išli, tak ste do toho išli s tým, že dostať ten slovenský hokej z tej stagnácie a z toho úbytku, z tých vrcholových pozícií, z toho odchodu niekde naspäť, aspoň tá pravdepodobnosť, aby bola väčšia tých výťazstiev. A, a či teda vlastne po tých rokoch dvoch, troch, štyroch máte pocit, alebo je to ešte krátko, že sa to trocha mení? Tak ono, a ako ja nechcem si ako tú svoju robotu nejak sám chváliť, ale ako asi ten pokrok, ktorý sa v lige urobil za 4 roky, asi je nespochybniteľný, tam je to akože jasné. A čo môžem ja povedať, čo vidím, povedzme, na robote, ktorú robil za dva roky Šarky, obrovský pokrok. A čo môžem hovoriť na chal u Chalanov a máme... Keď si pozrieš teraz, že koľko máme napríklad napríklad týchto mladí, ale to už nie sú mladí, akože chalani štyriciatníci skorí, trénerov, ktorí sú už na úrovni, že už by dnes mohli zobrať 20, dnes by mohli zobrať Ačko, dnes by mohli zobrať aj ligové mužstva, však to keď idem, len pôjdem, ktorí tu neboli ešte pred 3-4 rokmi, ako, to, je tak, to je taká zmena taký a taký potenciál, ale treba povedať to, že ale toto isté robí aj naši superi. Takže ako ono, ono ako keby zabezpečiť to, že zrazu Slovenskou je odtiaľto a teraz oproti Vyletí. ostatným vyskočí. My potrebujeme, aby ono vyletelo, ale ono, ono, ono aj ako rastie, ako po hokejovej stránke, ale ono samozrejme tam už ide aj o ďalší, ten pomer, no? že aj tí ostatní makajú, jak blázniví, ako. Niektorí viac, niektorí menej, ale všetci makajú a ten hokej sa neskutočne mení. A hlavne, čo je na tom najzaujímavejšie, je, že, že ten hokej sám, ako ten šport, ako taký, aký bol pred, povedzme, desiatimi rokmi a dnes, to už, ani sa, to už sa ani ničom ani nepodobá, to už je tak iné celkovo, že, že to, už si, to už sa ani inak akože nedá. Ale ja hovorím, mňa teší to, že tých chalanov, ktorí sa zakusli a dávajú tomu a sami seba akože rozvíjajú a zlepšujú sa a, a, a odovzdávajú to ďalej, je stále viac a viac a, a, a že sú aj úspešní však. Vlad Teraz chalani, čo Podkonický. sú v repre, Podkonický, Jano Pardavý, Robo, Robopetrovický. máme tam Kmeča, máme ako, tam, ja môžem takto rozprávať, ako, ako strašne veľa chalanov sa dozvať. Jano ako robí robotu s hentými brankárikmi, však tomu, tak, tomu iba brankár môže rozumieť, ako, to, to, sú neskutočné veci. Ako. A, a a to, je, to je neskutočný pokrok, ja sa z toho teším, Avšak hovorím, a neznamená to, že zrazu a budeme mať ven ja neviem, 200 hráčov, lebo to, to, to ani nie je možné. Ale znamená to to, že betónovo sa proste ako slovenský hokej musíme zlepšovať ako a, a zlepšujeme sa, takže to je, v tom je to dobré. Richard Lintár, ďakujem, že si prišiel. Díky, ďakujem za pozvanie. Ja som tak rozmýšľal, že vy ste, ak ste toto zobrali, tak zobrali ste to celá tá generácia, že v tejto malej krajine cez veľké ťažkosti a problémy finančného rázu a personálna a všelijakého troška pozvihnul ten hokej od mládeže až po repre. A všetci ste pritom boli, že v New Yorku a v, v Pittsburghu a, a neviem kde, a, a, a vo Švédsku ste pôsobili a tu v Čechách, proste vo väčších, vyspelejších krajinách, že e, s času, že tú najväčšiu kvalitu by ste zažili inde. Mohli by ste zažiť inde, všetci by si mohli byť manažer hoci čoho iného. No však áno. No a že prečo to robíte? Lebo však to, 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 to ako som doma, to milé, však to ja mňa by šlak trafilo, keby som sa pozeral na niečo, čo viem, že, že môžem nejakým spôsobom ovplyvniť k lepšiemu a neurobil by som to. Ako samozrejme, môže sa stať, alebo mohlo sa stať, môže sa stať, že proste ten priestor ako človek nedostane, alebo ja, alebo niekto iný, to sa, to sa veľmi ľahko môže... Vtedy, keď je to objektívne, že, že chcel som, nebolo mi umožnené, OK, tak to ich sa zoberem a, a idem a ide sa kdokoľvek ako realizovať, povedzme, na tej inej úrovni, ako OK. Ale pokiaľ ten priestor máš možnosť akože dostať, tak to vidíš, že tí že tá tendencia všetkých je rovnaká. Čo je úplne ako... zaujímavé, lebo preto sa to pýtam, lebo teraz je taká aj veľká téma nielen hokejová, že veľa ľudí zo Slovenska odišlo zo Slovenska kvôli presne veciam, že nemali možnosť z vedy, z učiteľských, z lekárskych povolení. Všade idú inde, jednak, že tam je lepší plat, ale aj, že môžu tam tú vedu alebo tú svoju kreativitu, tú svoju znalosť lepšie uplatniť. A teraz je veľká téma, že či sa vrátia. No. Je ich 100 tisíce, no. že či sa vrátia. A, a vy ste sa vrátili. A tá veľká téma je, že či sa vrátia, teraz bola, a rieši sa to tak, že vláda má urobiť nejaké podmienky pre nich, nejaké vyššie platy, alebo hocičo, alebo riešime, čo máme urobiť, aby sa tí kvalitní ľudia vrátili. Ale vo vašom prípade sa nič neurobilo, aby ste sa vrátili. To ma zaujíma. ale tak urobilo sa, ale urobilo sa to, že, že sme ten priestor ako sme ho, aj sme ho vydobili, no, ako, len, a, vieš, ja som v tomto, ja som v tomto, ako... Mne, mne strašne vadí, ako keby... nie vadí, Mňa vyrušuje e, principiálne nadstavenie, že, že... že stále čakáme, že niekto, nejaký štát, alebo akási vláda, alebo ktokoľvek, niečo, že pre nás, akože... Aby sme sa ako ja to musím urobiť v prvom rade, áno, ja musím ovplyvniť tie moje deti, tú moju manželku, toho môjho kamaráta. To, to moje prostredie a od toho začať, áno? A keď ja ho chcem nejakým smerom ovplyvniť, aby som vytvoril ten priestor, aby mi tu prišlo viac, no ja to musím od seba začať, nemôžem čakať, my strašne máme tú tendenciu, ale to nemám, to, ja by som to ani nedal, že, že na nás, akože, ale však to všade čítame, všade, keď jeden hovorí, tak hovorí, a toto vám mala, ja neviem, ten dať, a ja vám, toto dám, viac. Ten dať, a ja vám dám viac, to už my už sme niekedy fakt, ako, ja už sa cítim, ako fakt sa prichytím, že my už sme tak niekedy zmagorení tým, že, že zabúdame, že keď nezačneme sami od seba, ako tak ja musím to urobiť v prvom rade a tým vlastne ovplyvňujem to svoje najbližšie prostredie. A keď to všetci takto urobíme, ale to ja už nemôžem ovplyvniť to za tými mojimi hranicami toho môjho pôsobenia, tak, tak, ako to, keď to neovplyvňujem, tak nemôžeme, ako jasne niektoré veci sú objektívne, že treba nadstaviť ako systém správne, ako OK. Ale v, tak v tom nie som doma, som doma v tom, čo viemo vplyvniť mojej práci a okolo mňa a to sa snažím a, a to sa snažia aj tí halania, a to, jak si to povedal, že, že sme prišli a sme to ako keby... No však áno, lebo však ne nemohli sme čakať, že budem niekde sedieť a budem čakať, kým príde nejaký zväzák, alebo neviem odkiaľ ale kto, a zväzák myslím, že z Zvazujem. zväzu a, a, a že ma bude pozývať, ako, no to ja musím prísť a ja si to musím prísť vypýtať, ja musím ukázať, že toto chcem urobiť. A, a urobiť ja ten krok, nemôže ho za mňa urobiť niekto iný. A toto je škoda, že, že, že ako keby je ten trend, a ja rozumiem prečo je, lebo tak jasné, ako uh, chápem to. Len uh, je to škoda, že, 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 že si to trošku viacej, a možno, že si to uvedomujem, ale ja, okolo mňa ľudia si to uvedomujú, že, že musia od seba začať. Ďakujem. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.